13. Natieranie terasy. Raz, keď ráno dedo zistil, že je počasie pod mrakom, ale občas vykukne aj slniečko, rozmýšľal, čo budú s Jankou robiť. Sadol si na teraske pri dome na lavicu a rozmýšľal. Čo taký deň je, pôjdeme niekam na výlet? Alebo vymyslíme niečo tu? Pofajkával si z fajky. Keď išiel položiť fajku na stôl, tak sa mu vyšmykla a padla na drevenú podlahu. Keď ju dedo dvíhal, zbadal, že dosky na terase sú už akési ošuntele a nemajú farbu. A v tom dostal nápad. Zavolal Janku, ktorá sa vo vnútri hrala s Ferkom. Janka, poď sem, prosím ťa. Prosím, dedo, čo potrebuješ? Opýtala sa. Janka, čo keby sme natreli s farbou terasu a plot? Čo hovoríš na to? Áno, teším sa. Ešte som nikdy natierala ozajstnou farbou, len vodovou v škôlke s takou maličkou krabičkou. Dobre, tak sa oblečieme a ideme do potravín a potom do obchodu s farbami. Môžeme ísť pešo, je to kúsok, povedal dedo. Keď vyrazili, Ferko sa vydal za nimi, hoci si to nevšimli. Nevšimli si ho, ani keď vošli do potravín. Ferko ešte nikdy nebol v potravinách. Bolo tam toľko vôni. Oňuchával všeličo, až sa dostal ku granulám pre mačky. Začal sáčok drapkať, až sa mu granule vysypali a začal ich žrať. Mňau, to je dobrotka, mňau. V tej chvíli tam prichádzal dedo s Jankou, lebo chcel kúpiť tie isté granule pre Ferka. Keď zbadali Ferka, až sa zľakli. Ty tu pre pána Jana čo robíš, Ferko? Skríkol dedo a Ferko vedel, že je zle a chcel vyšprintovať von. Lenže sa mu labky šmykli a treskol do pyramídy psačích konzerv, ktoré sa rozsypali po zemi. Potom sa mu podarilo vybehnúť tak, že si ho nikto nevšimol. Ľudia a predavačky, keď počuli ten hrmot, prišli sa pozrieť, čo sa stalo. Prepáčte, naukladáme to naspäť. Kopol som do toho a ten roztrhnutý sáčok granul samozrejme zaplatím. Predavačky pochopili, pokrútili hlavami a pomohli im dať konzervy naspäť do pyramídy. Keď odišli predavačky, Janka sa naklonila k dedovi a pripomenula mu šepotom, že klamať sa nemá. Dedo, veď si mi hovoril, že klamať sa nesmie. Prečo si nepovedal, že to urobil náš kocúrik? Janka, niekedy je to ťažké sa v okamihu rozhodnúť, čo je správne. Kebyže poviem, že tu bol Ferko, tak by sa možno volali hygienickú kontrolu, či nie sú pooblizované niektoré potraviny. Obchod by možno museli zavrieť počas hľadania. Ferka by zobrali na kontrolu, či nemá nejaké choroby. Ja by som musel zase zaplatiť pokutu a nás by možno vypočúvali na polícii. Aha, pochopila Janka. Teraz sa nič nedeje a my môžeme normálne odísť, však? Správne, povedal dedo. Ešte sa presúvali medzi regálmi, keď zrazu vonku strašne začal štekať niekoho pes a trhať sa na reťazi, čo robilo pekný rámus. Dedo s Jankou zaplatili a vyšli von. Skoro sa im podlomili kolená. Ferko, ktorý čakal vonku na tráve, zbadal, ako jedna teta priviazala o zábradlie veľkého psa. Ferko ešte nikdy nevidel takého veľkého psa a rozhodol sa, že sa ide s ním hrať. A tak priskočil k psovi, no ten, keď zbadal kocúra, skoro išiel z kože vyskočiť. Pretože Ferko ešte nikdy nepocítil, že by mu niekto chcel ublížiť, tak tam stál ako tela a pozeral na besného psa, ktorý sa kvôli reťazi nemohol pohnúť bližšie k nemu. Na to vybehla teta a vynadala Ferkovi a odohnala ho.
Ideš ty kade ľahšie, ty potvora jedna. Ty potvora, fuj, ideš preč. Ferko odskočil a potom zbadal Janku a deda a pribehol k ním. Janka ho zobrala do náručia a tete povedala, že to nie je žiadna potvora, ale fejko. Tak si strážte toho vášho fejka a nedraždite môjho Rexa, povedala celá rozčulená, celá červená a vrátila sa do obchodu. Ale pes stále štekal. Ale už sa netrhal z reťaze. Trošku bol kľudnejší. Ach jaj, ty zbojník, čo zase stváraš, povedala Janka Ferkovi. Potom išli aj s Ferkom kúpiť farby. Do obchodu išiel už len dedo a Janka strážila Ferka vonku, aby zasa niečo nevyviedol. Keď mal dedo všetko nakúpené, štetce, valčeky, riedidlo a farby, tak sa pobrali domov. Dedo, akú farbu si kúpil? Tmavohnedú, taká tam aj vždy bola, ale už vybledla a vydrala sa od topánok. Doma dedo prešmirgľoval plot a terasu, poutieral ju a zahlásil. Tak, Janka, ideme na to. Dedo, budem ti asistovať? Opýtala sa Janka. Nie, toto zvládneš aj sama. Ukážem ti to. Dedo vylial všetku farbu a riedidlo do plastového kýbľa. Keď to elektrickou vrtuľou rozmiešal, vylial farbu na špeciálnu tácku, ktorú položil na zem. Tak, a teraz tam namoč tento valec s rúčkou, pobehaj s ním vo farbe, potom po mriežke, aby farba stiekla a válčekuješ dosky od domčeka smerom k tráve, aby si z tej terasy vyšla von. Jednoduché je to. Ja idem zatiaľ natierať plot. Ten je zložitejší. Ak si náhodou zafarbíš ruky, nevadí. S riedidlom sa to dá umyť. A odišiel. Janku to bavilo. Išlo je to od ruky. Pekne sa s tým pohrala, aby bola každá doska pekne natretá. Okolo chodil Ferko a pozoroval ju. Farba mu voňala. Stále chodil ovoňavať kýbel. Potom zase natreté dosky. Janka ho zbadala a odohnala, lebo by mohol kýbeľ prevrátiť a musel by ísť dedo kúpiť novú farbu. Po nejakej dobe, keď jej dedo dolial zo párkrát farbu a bola hotová, a tak išla pomôcť dedovi. Pritiahla aj kýbel s farbou, aby nemuseli chodiť nalievať k terase. Plot pekne ponatierali válčekmi aj so štetcami. Až pri štetci si Janka zafarbila trochu ruky. Nevadí to, umieme, povedal dedo. Keď boli hotoví, tľapli si s lakťami ako pat a mat. Tešili sa z dobre vykonanej práce a aj z pekne stráveného dňa. Tak, už je čas si dať obed, o chvíľu ho privezú, objednal som. Ideme sa umyť, ale ešte idem pozrieť, ako si natrela terasu, povedal dedo. Dedo, na jednotku, ako to hovoríš. Výborne, to som rád, no veď uvidíme. Keď vyšli spoza rohu domu a zbadali terasu, skoro ich šľak trafil. Bodaj by ťa huskopla, je to tu zase, zalamentoval dedo. Janka skríkla. Ideš preč, heš. Na terase sa pekne gúľal Ferko po farbe, ktorá mu voňala a samozrejme ho celého zafarbila a Jankinu robotu zničil, lebo porobil po celej terase fľaky. Keď Janka na neho skríkla, vyšprintoval preč ku zvieratkám. Zostali po ňom na betóne iba farebné ťapky. Janke sa chcelo plakať, ale dedo ju ukludnil. Neboj sa, Janka, opravím to. Mám k tým valčekom takú dlhú tyč, takže dokážem to dovalčekovať aj z trávy. Naozaj to dokážeš? Janka skutočne chcela plakať. Naozaj, Janka, neplač, povedal dedo. Odišiel do stodoly a skutočne s dlhou tyčou to pekne dorobil. Potom umyli štetce, valčeky, misky a ruky. A teraz Fejka, povedala Janka. Lenže Ferka nenašli.
Janka sa zasmiala. Ešte, že je ten Fejko taký zlatý. Nebude mu tá farba na srsti tak vidieť. Lenže dedo jej nechcel kaziť náladu pred obedom, lebo vedel, čo Ferka čaká. Poviem jej to až po obede. Keď sa najedli, dedo zahlásil. Tak a teraz je tá zlá správa. Musíme nájsť Ferka. Ak mu už tá farba na srsti zaschla, musíme ho ostrihať, lebo to by mu mohlo ublížiť. Je to chemikália a on ju bude obhrízať a bude ju jesť, čo je veľmi nebezpečné. Janka sa zľakla. A bude ho to bolieť? Nie, nebude. Len musím zavolať jednu tetu, ktorá to robí, ktorá striha psov. Ty zatiaľ nájdi toho Ferka. Dedo odišiel a po chvíli sa vrátil aj s jednou tetou, ktorá mala akýsi prípravok s tyčkou a lankom na doske a tašku v druhej ruke. Janka skutočne našla Ferka pod kurníkom, ako sa snaží olupovať farbu zo srsti. Chytila ho a držala v rukách a hladkala, aby sa ukludnil. Ruky si od neho už nezafarbila, lebo farba na koži už bola suchá. Potom ho zobrala teta, hladkala ho, priviazala ho o tyčku a stále ho hladkala, aby bol kľudný. Teta sa začala smiať. Toto je dobre, to som ešte nikdy nerobila. Striať farebného kocúra. A smiala sa. Z tašky vybrala baterkovú mašinku, na čo sa Ferko strhol a chcel ufujazdiť. Ale nedalo sa mu. Janka, dedo a tyčka s lankom ho držali. Mňau, mňau, čo to so mnou robia, čo im preskočilo? Prečo ma držia? Strašne sa rozčuľoval, ale nič mu to nepomohlo. Strihanie prebehlo celkom rýchlo. Teta odviazala Ferka, Janka a dedo ho pustili. Ferka, ako by do zadku pichli, vyštartoval ako raketa a zmizol. Všetci sa zasmiali. To bolo dobré. Dedo poďakoval tete, ktorá odišla. Pozametali zlepené chlpy od farby a dali do koša. Janka išla hľadať Ferka, ale ho nenašla. O nejakú chvíľu sa strašne začali dedo s Jankou smiať, až sa chytali za bruchá. Toto je skutočne dobre, to je na fotku, to musíme odfotiť, povedal dedo a išiel do domčeka pre mobil. Vrátil sa totiž ostrihaný Ferko. Celý bol akýsi zmenšený. Mal ostrihanú srsť, vyzeral ako keby bol celý holý, zostala mu vlastne zarastená len hlava. Vypadal hrozne srandovne. Keď sa obtrel o deda, ten ho zobral na ruky, priniesol krém Indulona a natrel mu s ňou kožu. Ferkovi to robilo dobre, bola to taká masáž. Začal priasť. Janka sa usmievala, hladkala ho a povedala, aký pekný deň to dnes bol.